Julo, naozaj budeš počúvať žvásty, že aké nemáš kožu na tvári, ako tu zlikvidoval všetko Matovič. Presne toto je ich retorika, toto budú používať. Skôr bola Radičová, teraz Matovič. Za všetko možné zodpovedné Matovič. Nie sú lacnejšie potraviny Matovič. Budeme okrádať Slovensko, zase musíme, lebo Matovič. Toto je neskutočné, čo robili vaši smerácky zlodeji, čo ste robili, čo tu robili smerácky 12 rokov a títo ich posluhovači, ktorí tu teraz rozprávajú o tom, že ako sme rozvrátili. No my sme dali ľuďom, presne si to povedal, Julo, nekradli sme, nedali sme výbohovi, nedali sme finančným oligarchom, ale všetky tie peniaze išli ľuďom a vy o nich rozprávate ako atómovky. To boli peniaze, ktoré išli naozaj zdravotníkom a ľuďom. To nešlo na nejaké ministerstvá, to nešlo Ficovým kamarátom. Vieš, oni sú, to je neskutočná banda. Presne toto budú rozprávať, že 3,5 roka sme tu rozvracali. Čo sme rozvracali? Nič sa nerozvracalo, práve sa pomáhalo ľuďom. No škoda, že ten Viskupič tu naozaj nebol, lebo jeden to je ich osobný kamoš, ten s nimi bije bandu, s touto smeráckou bandou, pretože naozaj ako namiesto toho, aby rozprávali fakty, tak ti budú rozprávať za všetko je zodpovedný Matovič, predtým bola zodpovedná Radičová. Ale jedno je naozaj pravda. Všetky tie financie, ktoré boli použité, ktoré išli ľuďom, tak išli ľuďom. A nešli žiadnemu, opakujem to ešte raz, výbochovi. Nešli na kšefty, nešli na predražené zakázky. Julo, vieš, ty si im to presne teraz zdôvodnil, dal si im absolútne faktické dôkazy, ale ich to nezaujíma. Vieš, čo povedia? Vieš, čo zase budú bez kože na tvári títo posluhovači Roba Fica, ktorí mu trčia z celého jeho krásneho tela, budú rozprávať, jak ste to tu rozvrátili. Opak je pravda.